Káčer na bicykli 2017, 7 dní, 7 etáp, 1 cieľ, pomáhať iným. Správca nadácie Teatry Peter Káčer má pred sebou poslednú úlohu tohtoročnej charitatívnej túr – zdolať trasu medzi Tatranskou Lomnicou a Štrbským plesom. Na štarte je už všetko pripravené, vrátane nášho kolegu Pavla Kyrinoviča, a tak sa nám tam naživo pozrieme aj my. Pozdravujeme do Tatranskej Lomnice. Pozdravujem všetkých divákov televízie Teatry a želám krásny, síce tu u nás v Tatrách upršaný, ale o to srdečnejší deň. Dámy a páni, sme svedkami krásnej udalosti, pretože práve už o pár sekúnd odštartujeme poslednú, záverečnú a finálnu etapu veľkej charitatívnej akcie Káčer na bicykli. Priatelia, Peter Káčer je na cestách už 7. deň. Každú jednu etapu a každý jeden deň venoval pre iný príbeh, pre ľudí, ktorí to potrebujú. A práve ten dnešný deň vyvrcholí slávnostným cieľom, kde všetci tu budeme štartovať z Tatranskej Lomnice a veľký záverečný cieľ bude na Štrbskom plese. A práve dnešný deň, aj napriek tomu, že je takéto počasie, Petra Káčera to neodradilo a dnes bude šliapať do pedálov aj so všetkými cyklistami, ktorým patrí veľká vďaka a prišli medzi nás. Bude bicyklovať pre dvojičky Alexa a Timka, ktorí potrebujú našu pomoc. Sú to chlapci, ktorí majú vážne zdravotné problémy, ale spoločne im dokážeme pomôcť. Tým nadácie Teatry Peter Káčer a všetci cyklisti si to pekne odšliapu, ale zapojiť sa môžeme aj my a stačí, ak pošleme prázdnu SMS-ku na číslo 832. Takže, dámy a páni, privítajme Petra Káčera! Obrovský potlesk pre človeka, ktorý pomáha ľuďom, kade chodí. Peter, ahoj! Ahojte, dobré ráno prajem. Peter, posledná etapa, akcia ide do finále. Ako sa cítiš? Aké boli tie dni? Ako ich hodnotíš? Hodnotím veľmi pozitívne, pretože reakcie ľudí, ktorí nás stretávali, boli neuveriteľné a za to im Tatry veľká vďaka. Peter, celý týždeň bolo krásne počasie až na jeden štart v dedinkách, tam nám pršalo. Počasie nás neodradí, pravda? Určite nie, pretože to je veľké finále, tak ho treba zvládnuť. Obrovský potlesk, Peter Káčer! Toto je človek, ktorý si naozaj zaslúži obdiv a pomoc, pretože on pomáha ľuďom, ktorí to potrebujú a to je naozaj veľmi, veľmi dôležité. Takže už o malý moment budeme štartovať, ale poprosím, aby sa medzi nás prišiel pán Igor Čekirda z nadácie Teatry. Dobrý deň, prajem, pán Čekirda. Dobré ráno. Ako vnímate akciu Káčer na bicykli? Ako sa vám páči a čo hovoríte na ten dnešný deň? A prší, ale nevadí. Absolútne to nevadí. Dokonca naopak, tí ľudia, pre ktorých toto robíme, tí to tiež v živote nemajú ľahké, čiže možno treba prekonať aj takúto nástrahu, ako je počasie a ísť jednoducho do toho. O to viacej, keď vidíme, akých tu máme neuveriteľných ľudí, vzácnych hostí, keď vidíme, koľko ľudí nás podporuje celý týždeň, koľko chodí SMS-iek, je to až dojímavé a naozaj dážď nás nezastaví. Pán Čekirda, dnes je pre Alexka a Timka. Sú to naozaj veľmi ťažké príbehy, ak to takto nazvem, ktoré by nás nemali nechať chladnými. Ako sa dá pomôcť? Dá sa pomôcť tak, že ľudia pošlú prázdnu SMS-ku na telefónne číslo 832. Ja by som teda raz zdôraznil, že cena tej SMS je iba 1 euro a každé to 1 euro ide vlastne na dobrú vec. Ja pri tejto príležitosti, lebo my to tak priebežne sledujeme a tento ročník bude určite najúspešnejší zo všetkých ročníkov, čiže sme veľmi šťastní za tých ľudí, pre ktorých to robíme. Ďakujem všetkým ľuďom, ktorí posielajú SMS-ky, ďakujem všetkým partnerom, ktorí stoja pri nás, mnohí z nich už 4 roky a ďakujem celému tímu televízie Teatry a ďakujem všetkým hosťom vzácnym, ktorí tu dnes prišli, ešte s ním budeme robiť rozhovor a najviac samozrejme ďakujem Petrovi Káčerovi, ktorý to má celé na svojich pleciach a je to neuveriteľný človek a fantastický kamarát. A ešte by som chcel možno poďakovať aj tým ľuďom, pre ktorých to robíme. A nemôžeme zatvárať oči pred ľuďmi, ktorí majú vážne zdravotné problémy a ja ich chcem touto cestou aj vyzvať, aby nabrali odvahu a kľudne do našej nadácie napísali. Táto akcia, celá nadácia je tu vlastne práve pre nich. Obrovský potlesk, Igor Čekirda, ďakujeme veľmi pekne. Dámy a páni, sú to krásne momenty. 7 dní prežívame naozaj pekné chvíle, emócie, ľudia reagujú, tlieskajú Petrovi Káčerovi a naozaj obdivujú. A nie len ten športový, ale najmä ten vnútorný a duchovný rozmer Petra Káčera, pretože on je človek, ktorý motivuje. Ale teraz dovolte, aby som sem pozval človeka, ktorému veľmi pekne ďakujeme a vďačíme za to, že táto akcia vôbec prebieha, že nás veľmi, veľmi podporuje. Pán Gabriel Čolár, predseda predstavenstva KOP Jednota Slovensko. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Čolár,
prečo ste sa vy rozhodli, vy už 4 roky stojíte pri Petrovi Káčerovi, prečo? No je to úžasné posolstvo, ktoré Peter roznáša po celom Slovensku, že pomáhať sa dá nie len v každom počasí, ale pomáhať môže každý. Takže tá myšlienka je fantastická, preto ju podporujeme už 4 roky. Pán Čoral, sledujete celý ten týždeň, aký bol? Určite Peter má náročné etapy za sebou. Určite pozerám vždy každú etapu, ako prebehla. Teším sa z toho, keď sa to podarí a predpokladám, že aj dnešný náročný deň sa podarí a budeme to sláviť veľkým úspechom. Takže uvidíme sa na Štrbskom kolese. Ďakujem veľmi pekne, pán Gabriel Čolár, predseda predstavenstva KOP Jednota Slovensko. Dámy a páni, ale ešte máme jedného významného človeka, ktorý taktiež už dlho podporuje Petra Káčera a nechýba ani dnes na štarte. Je to pán minister zdravotníctva Tomáš Drucker. Poďte sa medzi nás. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem, pán minister. Dobrý deň, prajem všetkým, krásne, upršané do obedie. Takže minulý rok v obleku... Petrovi v podstate už je to 3. rok, ktorý sa nejako spoločne podporujeme, alebo teda podporujeme Petra Káčera ešte z pošty. A slúbil som, že už keď minister zdravotníctva, tak niečo urobiť pre to zdravie a osvetu, pretože to, čo robí Peter, je mimoriadne nie pre neho, ale ako vzor pre všetkých, ktorí by nemali ani zúfať a hlavne ako ukazovať obrovskú vôľu a energiu. Pán minister, zvládnete etapu? V pohode vy a bicykel, aký vzťah máte? Vzťah k bicyklu mám dobrý, ešte musíme opraviť ventil, ktorý sa mi zlomil a potom už sa nebojím. Takže šťastnú cestu a veľký potlesk. Ďakujeme veľmi pekne za podporu. Priatelia, a teraz dovolte, ďalšieho človeka tu máme, pretože mesto Vysoké Tatry nám pripravilo krásne uvítanie. Aj napriek tomu počasiu, ale nevadí, počasie nám vôbec neprekáža. Preto dovolte, aby som sem pozval pána Eugen Knotek, predseda Mestského úradu Vysoké Tatry. Dobrý deň, poďte medzi nás. Ja vám takto prejdem, poďme z tejto strany. Prepačte. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem všetkým. Chcem pozdraviť v prvom rade pána Káčera. Je to humánna vec. Takíto ľudia sú vždy vítaní a so cťou ich privítame vždy na území mesta. Prajeme veľa zdaru, športového úspechu a najmä vám, priatelia športu, cyklistiky. Aj pri takomto počasí prajeme vám príjemnú trasu a v tom našom meste ste vždy vítaní. Veľký potlesk. Ďakujeme veľmi pekne aj za takúto podporu. Dámy a páni, ale... Mesto Vysoké Tatry spolu s nadáciou televízie Teatry si pripravili pre nás všetkých aj krásne prekvapenie. Takže poďte medzi nás ešte raz, pretože Mesto Vysoké Tatry spolu s nadáciou televízie Teatry odovzdá symbolický šek, tak ako je to počas každého štartu a každej etapy. Peter Káčer okrem samotného pomáhania pre 7 hlavných príbehov odovzdáva a pomáha ľuďom, ktorí to potrebujú. Kam smeruje tá dnešná pomoc? Tak dnešná pomoc bude smerovať opäť pre postihnutých ľudí, ktorí sú na vozíčku. Túto cenu preberie pán Milan Mach a my mu prajeme, aby si ju so cťou užil. Takže veľký potlesk aj za tento krásny moment, že takýmto spôsobom Peter Káčer pomáha ľuďom, ktorí to potrebujú. Pardon, poďte medzi nás. Pán Mach, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, dobrý deň. Všetkým, ktorí tu prišli v takomto počasí. Veľký potlesk poprosíme aj pre pána Macha. Pán Mach, ako hodnotíte akciu Káčera na bicykli a ako sa vám pozdáva takáto myšlienka, že Peter vás podporil? Je to úžasná vec a ďakujeme pekne za všetkých vozíčkárov, ktorým sa to tiež veľmi páči. Veľký potlesk. Peniažky sa určite zídu a ja len spomeniem, že pán Mach sa rozhodol, že aj tieto peniažky a túto finančnú pomoc on rozdelí pre všetkých vozičkarov, ktorí sú tu v Tatranskej Lomnici. Takže ďakujeme veľmi pekne ešte raz. Priatelia, už o malý moment to začne. Počasie sa neumúdruje stále, ale neodradí to nikoho. Preto poprosím, sú tu ďalší ľudia, ktorí prišli Petra Káčera podporiť, vzácni hostia. Richard Truc, športový riaditeľ eška Slovan Bratislava, spolu s futbalistami a s chalanmi. Takže poďte medzi nás. Veľký pozdrav ešte. Richard, ahoj. Deň. Ja si aj na pomoc zavolám nášho prvého trénera Ivana Vukomanoviča. Takže veľký potlesk. Chalani, vy ste sa tiež rozhodli podporiť Petra Káčera. Prečo? Kde vidíte tú hlavnú myšlienku a v čom vás otvorila táto myšlienka?
Tak celý futbalový klub Eška Slovan Bratislava sleduje tento projekt Petrov a takisto podporujeme nadáciu Teatry a neváhali sme sem prísť a tento projekt podporiť. Napriek tomu, že včera sme len prileteli skoro ráno z Jerevanu z Európskej ligy, kde sme úspešne zvládli zápas, ale hovorím, sadli sme na autobus, prišli sme sem a absolvujeme túto poslednú etapu spolu s Petrom. Zmaknete to? Kopec hore, futbalisti by to mohli dať, ale aký vzťah vy máte k bicyklom? Tak ja si myslím, že bicykel je náš taký druhý doplnok. Využívame to ako doplnkový šport, takže nemali by sme mať s tým problém a dúfam, že Peter nenahodí nejaké rýchle tempo a bude nás ťahať. Tak to sa budete len diviť. Ďakujem veľmi pekne, chalani z Eška Slovan Bratislava a ďakujeme za krásnu podporu, pretože sú to naozaj neuveriteľné momenty. Takže veľký potlesk. Ďakujeme. Ešte posledné prípravy. Dámy a páni, videl som tu medzi nás aj ďalšieho dôležitého a významného človeka, ktorého vídame na štarte takmer stále a vždy. Pani Mária Vaškovičová, ste tu niekde medzi nami? Tu ste! Poďte sem medzi nás. Pani Mária Vaškovičová, veľký potlesk poprosím z nadácie Kryštálové krídlo. Dobrý deň prajem. Dobrý deň prajem všetkým. Pani Vaškovičová, minulý rok, spomínam si, krásne počasie, teplúčko, slniečko, dnes trošku naopak, ale neodradí to ani vás? Neodradí, raz som už ráno sa aj primerane obliekla, lebo som rátala s tým, že bude takéto počasie. Pani Vaškovičová, čo vám najviac s Peťom sa spájajú? Aké myšlienky možno? Ako vnímate vy ten spoločný vzťah? Pretože obidvaja pomáhate ľuďom, ktorí to potrebujú. No, Peťko je pre mňa veľkým vzorom a veľkou inšpiráciou a to, že ja som robila rôzne projekty už skôr ako on, tak ma predčil a zatienil a ja som sa rozhodla, že budem ho vždy podporovať, pretože to, čo robí, ako to on robí, tak to nemá obdobu na Slovensku. Veľký potlesk, pani Mária Vaškovičová, ďakujeme veľmi pekne. Dámy a páni, ja ešte tu vidím veľmi zaujímavých ľudí. Ja len pripomeniem, že taktiež Petra Káčera podporuje Slovenská pošta, videl som tu zástupcov a taktiež budú s Peťom bicyklovať, to Peťo, ty ani nevieš, budú s tebou bicyklovať pani poštárky z okolitých obcí. Takže ďakujeme vám veľmi pekne, dámy, že ste sa podali aj na takúto krásnu vec. Ale ďalší človek, Peter Bondra, poďte sem medzi nás, dobrý deň, ktorý taktiež Petra dlhodobo podporuje. Ja vás takto obehnem. Dobrý deň, prajem, pozdravujem. Dobrý, zdravím všetkých. Takže prečo opäť? Prečo opäť? Tak Peter je vynikajúci ambasádor tohto projektu a v dnešnom rýchlom živote si musíme uvedomiť, že sú ľudia, ktorí potrebujú pomoc a sú na tú pomoc odkázaní. A či už svojou účasťou alebo malou finančnou podporou, veľmi rád to urobím a som rád, že som súčasťou takéhoto projektu. Super. A my ďakujeme naozaj veľmi pekne za túto podporu, pretože je to naozaj skvelé, že aj v takomto počasí prídete a všetci podporíme Petra Káčera. Pán Peter Bondra, ďakujeme veľmi pekne. Dámy a páni, ideme na to. Cyklisti pripravení? Takže, priatelia, posledné gratulácie, prípravy a spoločne ideme na to. Odštartujeme Petra Káčera na poslednej etape veľkej charitatívnej akcie Káčer na bicykli. Priatelia, ja len ešte raz pripomeniem, že celý ten dnešný deň a všetci títo ľudia a dobrí ľudia, ktorí prišli, bicyklujú za 7. príbeh, posledný príbeh Alexko a Týmko, ktorí potrebujú našu pomoc a všetci môžeme podporiť Petra Káčera, ale najmä ľudí, pre ktorých toto všetko robí. Je to úplne jednoduché, stačí poslať prázdnu SMS-ku na číslo 832 v hodnote 1 eura a takýmto spôsobom dokážeme všetci pomôcť. Neodradí nás počasie a určite neodradí nikoho, takže pripravení sme? Ideme na to a spoločne odštartujeme Petra Káčera na finálovú etapu, ktorá bude na Štrbskom plese. Už o malý moment sa tam uvidíme. Je tam pripravený bohatý kultúrny program, Tublatanka, folklórny súbor Štrbeň, Peter Beach projekt, Fragile a množstvo ďalších. Anna Gaja, ktorá nám zaspieva krásne piesne. Takže všetkých pozývame na Štrbské pleso a uvidíme sa tam. Ideme na to. 5, 4, 3, 2, 1, štart! Šťastnú cestu! Peter Káčer štartuje poslednú etapu v rámci veľkej charitatívnej akcie Káčer na bicykli 2017. Ďakujeme všetkým cyklistom, ktorí aj napriek nepriaznivému počasiu prišli Petra Káčera podporiť. Prajeme šťastnú cestu, buďte na ceste opatrní a uvidíme sa na Štrbskom plese v krásnom cieli, čo Peter určite zvládne. Ďakujeme
Tatranská Lomnica, že ste nás takýmto spôsobom podporili. Ďakujeme všetkým, ďakujeme folkloristom a deckám z detského folklórneho súboru Venček a taktiež pozdravujeme všetkých divákov televízie Teatry a nezabudnite, majte aj vy dušu na správnom mieste a pošlite SMS-ky na číslo 832. Ďakujem, ahoj! Do Tatranskej Lomnice pozdravujeme Pavla Kyrinoviča, kde práve odštartovala charitatívna túr Peter Káčer na bicykli 2017.